Ježiš nehľadá dokonalých. Neprišiel za tými, čo si myslia, že sú spravodliví. On nehľadá bohatých, krásnych ani bezchybných. Nepozerá na vonkajšiu krásu, na oblečenie ani na úspech. On nehľadá tých, čo majú všetko. Majetky, slávu či moc. Ježiš prišiel pre hriešnikov, pre zlomených, pre tých, čo padli, ktorí sú zranení, ktorí stratili nádej. Ježiš sa nezastaví nad tým, aký si. On vidí tvoje srdce. Aj keď si odmietaný svetom, Ježiš ťa nikdy neodmietne. Ježiš povedal, nepotrebujú lekára zdraví, ale chorí. Neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešnikov, aby sa kajali. Lukáš 5:31-32. Jeho pohľad nie je odsudzujúci, ale láskavý. Jeho srdce je otvorené každému, kto túži po odpustení a po láske. Si milovaný taký, aký si. A práve teba Ježiš hľadá. A keď všetci od teba odvratia tvár, on ostáva. Keď zlyháš a nevieš, ako ďalej, Ježiš ti podáva ruku. On nečaká, kým budeš dokonalý. On prichádza práve vtedy, keď si na dne, keď máš srdce unavené a oči plné slz. On nehľadá výhovorky. On hľadá tvoje áno. Ježiš kráča po uliciach dnešného sveta. Nie v chrámoch zo zlata, ale v tichu tvojho srdca. Pozerá sa na teba cez lásku, nie cez tvoje chyby. Každý, kto mu otvorí srdce, nájde nádej. On neláme nalomenú trstinu a ani nedohasína klejúci knôt. On tlačí, dvíha a odpúšťa. Možno si sa vzdal, možno si zablúdil, ale on sa nevzdal teba. Stále ťa volá po mene. V dáve ťa vidí. Amen.